Čaute všetci, vítam vás u ďalšieho videa z hry Black Mesa. V poslednom dieli sme skončili práve tuto. Pripravovali sme sa aj s týmto výťahom. Zaujímavý zvuk. Myslím si, že môžeme ísť ďalej. Jo, tuto nám nejaký headcrab skáče. Než môžeme kliknúť toto nepodozrivé tlačítko s šipkou dole. Toto asi urobí. A keď nečakané... Nemôžem ísť? Čo to bolo za zvuk? Headcrab! Bum bum. Čakaj, mne sa chce čo podsadiť sem, nie? Aha. Však to letí samo. Aha. No. To je riadne dobré. Aha, tam je dačo. Ja, takto nemôžem ísť, Bum, bum. Jo, jaký je život jednoduchý. Co ty? Headcrab. Ty by si ma chcel zabiť, čo? No áno, ty máš ráne drapáky. Keď ideme sem rýchlo. Ja zdrhám. Oho, jak som chcel skočiť. Radšej si dáme zbraň, že nevieme, čo za nebezpečenstva a šialenstva nás tu môže čakať. Nábojky si zoberám. Keď chargem si tento heavy oblek máme. Tu asi už nie je... Čudlíky! Čudlík. Nefunguje. Ale monitor rozbijem. Myslím si, že môžeme ísť ďalej. Ale ja mám, no jasné, tam sú headcraby. Čo by sa stalo, ak by sme im tam hodili granát? Nie, to by nebolo efektívne takto. RTF. Čakaj, takto zoomnem. To nemôžeme strieľať takto. Bum. Dobre. Myslím si, že môžeme ísť dole. Žiadny iný headcrab. Čo to tu je za zvuk? A čo? Sičí. Lekárnička. 2 hápka mi to pridala, no vážne, wow. Ojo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 j
Zabijeme si. Niečo zaujímavé není. Oh no, čakaj. Asi som nemal vystreliť. Dobre. Asi máme ísť naspäť. Alebo to mám preskočiť. Čakať. Aha. Je znova... Počkaj, čo keď to zabijem? Tak to asi... Teraz skočím. To nefungovalo tiež. Tak. Nehovor. Že som nemal ísť celú dobu túto... Jump. Čiže očividne do tejto venty sme mali ísť. Som taký blbý, že som to nepochopil. Loading. Dobre, pokračujeme. Neviem, či mám ísť, ale tam vyzerá nejaký otvor, ale... Ja... Bum. Aha, však tu sme tu? Dobre. Lower kanál. Čo je tu? Čo je? Čo by sa stalo, ak by som... Už to není. Ešte sa zbavíme týchto vecí. Kamo, ja som proste laby, ja tam kašem. Ideme do tohto lower kanál. Asi ideme nižšie. Také nečakané, keď dáme napísané lower. Dobre. Ideme.
Takže. Dáme lekárničku. Ok, mám plné hapka. Si máme ísť cez most. Snad tu nebudú žene monštra. Super, teraz ako von. Tam sa svíci. Ideme tam. Počkaj, možno strieľať pod vodou? Môžem? Ne. Dobra, sme tu. Dobrý deň. Tuto máte asi šlofika, alebo čo? Inak nechápem, prečo tu takto ležíte. Nezabudnite si pod sedaky, jak prechlánete. Ježiši Kriste. Furt sa starať o te... Ty asi máme ísť sem, dobre. Nejdeme. Už ideme. Ňou. Čakám, že sa tu ešte znova dá čo správne. Ja tak mám súd na sebeobranu. Svoj súd si položím sem. To čo je? Nie môj súd! Bože. Podľa hentoho zeleného svetielka viem, že tam mám asi ísť. Ale keď vidím toto, čo toto je, tak ako veru šťastný nie som. Jo. Sem sa asi nedostanem. Je tam dosť krvi. Ideme týmto smerom. Úplne bezpečným. Príjmeno stane na psychiatre, keď toto ne. Sa tento Freeman stane na psychiatrickom liečení, keď sa z tohto zariadenia dostane. Nevadí, ideme. Zadá čo spávne. Tak nie. Ale bude loading. Dnes máme nový súd. Ty si prišielka, nie na krompač. Na krompačom len tak ľahko nezabijem. Že jo? Myslím. Čo to tam je? Tam sme boli. To neznie úplne fresh. Čiže tady asi nemôžeme ísť. Ale... Čo sa... Čaute! Rýchlo. Ja. Dobre. Cez toto sa nedostane. Čo je za zvuk? Čakaj. Zabil som to? Ja som ich fakt zabil. Vraždiť. Viete, čo už chcem urobiť? Chcem urobiť taký... Urobil som, načasoval som to zle. Ideme výťahom a teraz spadnem. Určite. Lenže tu nemáme žiadne ventu. Dobré. Tu máme nový čap. Čo sa tu deje? Máme nový chapter, Office Complex. Čo sa tu deje? Nestíham pozerať. Už vidím náš otvor. Sa nám asi... Počkaj, dám typkovi. Možno sa mu to šikne. Tak nie. Ne. OK. To sa typka toto zožralo, dačo. Tam je posratý niekto. A tuto elektrika krčí, čiže asi musíme ísť tady. Kámo, typok, ty budeš potrebovať viac si tu. Lekárničku nežia. Vieš čo, dajú sem. Tu si mŕtvy. Joj. Poďme tady. Tady to určite bude bezpečné, keď tuto nejakého veca tu dačo zežralo. Dobrý deň.
Počkám, možno aj... Sice jsem si zamastil ruky, ale... Gordon, kdybych věděl, že jste to vy, pustil bych vás dovnitř. Všichni míří na povrch, ale jsou to blázni. Voltage. Když zůstaneme tady, tak někdo Čo? určitě přijde a Chci, aby si silné. Správně? Nevím. Ještě, že jsem tam nebyl. To čekám. Oným, plačidlom vím. No čo, jdeš so mnou? Vyjdete pryč? A sám? No čo to mám Nech se robiť? Bůh smiluje nad vaší duší. Tak tuto máš lepku, ak by si chcel pozerať. Sem. Tu máš ešte nejaké one, ja si zoberiem jeden drink na cestu. Aha, toto je už vypredané. Tu máš To drink, je zapuch. to bude tá lepka, tu máš na drink, tu máš ono na neskôr. Ideme, týmto asi hádam, že už môžem ísť, áno. Hra. Tam sa mi nechce, aha. Tak počkám. Bum. Tam asi nemôžem ísť. Haló. Pip, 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 pip. Co to tvorí? Ty ožije, že násne. Je tu niečo? Á, tak jeden zásobník. Ideme. Čo ty pozeráš, kámo? Tam nejdem. Aha, tak nejdem. Emergency broadcast. Velice rád vypočujem. Následující zpráva je... Dobre, proste typek hovorí, že sa musíme evakuovať, že nejaké armádne jednotky už nám prišli na výpomoc. Čiže s týmto disasterom bude už koniec. Ja sa pozrieť, čo tu máme. Máme tam sekuriťaka. Ahoj. Hej, tady. Čau. Jeden z těch mrňavých šmejdů skočil kámošovi na hlavu. Ojoj. Musíme ho sundat dřív než... Tak otvor mi, kámo. Hej, No jasne, pozor, pozor. Pomoc. Kámo, si slepý? Za tebou. Dobre. Díky, Žiješ? máte to u mě. Tak jo. Ukažte, otevřu to. Dá, vidíš to. Já mám vzadu nějaké zásoby. Jestli chcete, běžte se podívat, vemte, co unesete. To ten emergency broadcast to nič. Ok, idem sa kouknúť nejaké zásoby. Asi nič... Baterky, povedal, že... Baterky si máme oné. Sú 4... či koľko? Ale... Joj, kde? Čo sa stalo? Kde? Nice, to je pekná zbraň. Ideme. Čo to? Do steny. Ideš? Až po vás. Tak poď sa mnou. Oho. Zásoby niekde mám. Dobre. Nepusťte je k sobě. Dobre, ty sa staraj o henty. se mnou jste v Je čas na blok. Ešte niekto? Dobre. Dobre. Dá sa, že sorry, všetko kámo. čisté. Tak poď. Ideme aj. Tak. Musíme hydratovať. No, tady sme chceli, tak poď. No, doktore. Poď, ešte ti tu takto sklo dám preč. Jo, dobrá, jo. Víte co, vy se chcete podívat do šachty. Já zůstávám Tam. tady. Kdyby to bylo slepé. Tak povieš, kámo. Nemyslím, že by mohli nadělat ještě větší svinčí. Dobre. To bude dosť nahrané. Toľko sa nedotknúť. Opa! Hello? Dobre. Ty, čo tam robíš? Tak poď, kámo. A za ním druhý. Ty
Ty všetci mŕtvi? Asi, he? Ježiši. Energia. Čo? Čo je? To je tam mŕtvy vedieť, môžeme sa tam konečne pozrieť. No, nábojky. Dobre. Ahoj. Čo to pozeráš? Myslím si, že on už je mŕtvy, no. Co to robí na stole? Okay. Ty poď. To bylo divné. Tak dobrá, pojďme ty šmejdy rozstřílet. Len tak hurta. Hej, tak pojďte, doktore. Dobre, nekrič po mne. Jdeme. Dobře, jděte napřed. Tu je ta energia. Zabezpečím tu oblast. Jestli se pak vrátí, tak to ani neskoušejte. Jdeme. Opa. Běhečka, těba je nejdeme. Dobrá. To budou asi ty vojaci. Když se. Alebo to bude tureta. Dobre. Hej, Energie 95. Tam to ideme. Aha, ideš? Dobrá, pohyb. Zoberieme koš, alebo zoberieme toto. To bude ako náš disguise. A vôbec nás tá tureta nespozná, okej? Poď kámo. Priprav sa, ale ty si aj svoje musíš zohnať. Ja mám toto. Ja som len kufrík. Fungovalo to. Krista pána! Jo, Vidíš to, to žiješ bylo to. těsný. Poďme. No dobre, toto by bolo všetko na toto video. Ak sa vám video páčilo, dajte like a vidíme sa u ďalšieho videa. Čaute.